Bálok, zase si u nás sprche. Mhm. Vy nemáte u seba svoju vlastnú sprchu? Tiež sa potrebujem osprchovať. Nepýtaj sa ma prečo, nepoviem ti. No, dobre, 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 poviem. Keď teda inak nedáš. Počúvaj, som ju videl hrať. Hlavne počul. Viki, na čelo. Hrá ako malý bohkám. Normálne som odtiaľ zdrhol z toho koncertu, ako malý chlapec, jak keby som mal znova 12. Celý deň mi to išlo v hlave, celý večer. V noci som kvôli tomu nemohol spať, normálne som si niečo išiel zapísať. A nevedel som, ako sa píše veľké písané F. Vieš, ako sa píše veľké písané F? Vylez! Tablet, čau. Potrebujem tablet a tu je. Počkaj, počkaj, čo ty robíš? Čo? Čo? Že si nevidel primára? No dobré, ale ty si... Čo? Teraz si mi povedal, že si v sprche. Ja.